Dobre, povieme si niečo o tom, ako merať uhly s uhlomerom. Tuto máme normálny uhlomer, meria od 0 do 180. Musíme si všimnúť, že sú na nej dve stupnice. Jedna ide od 0 po 180 sprava doľava a druhá naopak od 0 po 180 zľava doprava. Musíme si vždy všimnúť, že ktorú chceme kedy použiť. Ideme si odmerať tento uhol, oblúčikom som tu naznačil, o ktorý uhol ide. Položím si uhlomer tak, aby tento krížik alebo bodka alebo čokoľvek tam máte bol presne vo vrchole uhla, v tom špice. A táto nula musí byť zarovno s jedným ramenom. Teraz mi to prechádza cez dve čísielka a my chceme merať tento uhol a nie tento. Čiže začíname od nuly a ideme hore. Kde mi začína 0, tam mi začína uhol. Čiže tento uhol je 0, 10, 20, skoro 30, 25, 28. Áno, 28 stupňov. Nie týchto 152, ale 0, 10, 20, 5, 3, 28. Teraz si odmeráme tento väčší, tupý uhol. Zase položím si ten krížik, alebo bodku, alebo čo tam máte, presne na stred, vyrovnám to jedno rameno. Áno. A zase chcem merať tento uhol nie z tejto strany. Není to týchto 0, 1, 20, 30, 45, 6. Nie. Tento ma zaujíma. Od 0 začíname a prídeme až po 130 a ešte kúsok 134. 134,5, 133. Hej. 134 stupňov. Teraz si odmeráme tento uhol, ktorý je nekonvexný, čiže on je väčší ako máme uhlomer, keď uhlomer nám meria len do 180 stupňov. Ukážeme si dva spôsoby ako na to. Jeden spôsob by bolo odmerať tento vnútorný uhol. Spravím to. Samozrejme krížik na krížik, rameno na rameno. A meriam zase, odkiaľ sa mi otvára odtiaľto, takže túto stupnicu používam 10, 20, 60, 70, 5 a ešte 1, 76. Tento vnútorný uhol má 76 stupňov. To je ale ten uhol, ktorý sme nechceli odmerať, my sme chceli tento vonkajší. Ja viem, že celý kruh má 360 stupňov, čiže tento uhol bude 360 minus 76. Normálne si to spočítam, že koľko to je. 4, 1 zostala, 8 do 16, 8, 284, to sú stupne všetko. Tento väčší uhol má 284 stupňov. Teraz si ukážeme druhý spôsob, ako odmerať takýto uhol. Začneme tým, že jedno z tých ramien si predĺžim. Je to jedno, ktoré, niektoré si predĺžim, aby mi prešlo až na druhú stranu toho uhla. Takto napríklad. Teraz ja viem, že tu mi vznikol polkruh, ten má 180 stupňov a pripočítam k nemu ešte tento kúsok. Ten si zase normálne už odmerám uhlomerom, lebo ten už bude menší ako 180. Krížik tam, kde mám vrchol uhla, kde je ten špic. Rameno si vyrovnám, aby som mal na nule. A zase počítam odtiaľto. 0, 10, 20, 30 a tak ďalej. Idem sem. Čiže začínam tu od nuly. Používam teda vonkajšiu stupnicu. A tu sme sa trafili presne na 110. Takže tento uhol má 110 stupňov. Aby som získal celý ten uhol, tieto dve čísla spočítam. 110, 180, 290 stupňov. Celý uhol má 290 stupňov. Teraz si ukážeme, ako narysovať uhol, ktorému vieme veľkosť, napríklad 50 stupňov. Narysujem si nejakú čiaru. Vyberiem si, že kde bude ten vrchol. Tu môžem ho nazvať bod A, to bude vrchol môjho uhla. Položím si tam teraz ten uhlomer. Tento krížik, alebo bodku, alebo ako to máte na vašom uhlomeri, dám presne do bodu A. A toto rameno zarovnám presne s touto stranou uhlomera, ktorá mi ide cez tú nulu. Teraz ten uhol sa mi bude otvárať týmto smerom. Ja chcem takto mať tých 50 stupňov. Čiže používam tú vnútornú stupnicu, ktorá mi tu ide od nuly. 0, 10, 20, 30 a tak ďalej. Nie od 180, ale od nuly. Meriam takto. Prídem po 50. Tu si dám značku na papier. To je bod, ktorý bude na tom ramene. Spojím si to s bodom A. Tak.
A tento vzniknutý uhol má tých 50 stupňov. Teraz si ukážeme, ako narysovať uhol, ktorý je väčší ako 180, nekonvexný uhol. Napríklad tu máme úlohu narysuj uhol ABC veľký 250 stupňov. Tak začnem tým prvým ramenom. Tu bude vrchol uhla. Tu je nejaký bod na tom ramene. Keď je to uhol ABC, tak stred je v bode B, čiže toto je bod B. Toto bude, dajme tomu, A. Teraz budeme mať uhol ABC a jeho veľkosť má byť 250. Začnem s tým, že toto rameno si pretiahnem ďalej za ten bod B, za ten vrchol uhla. Tak. A teraz ja viem, že toto je polkruh, teda 180 stupňov. A tu mi ten uhol bude pokračovať ďalej až do 250. To, že okolko mi bude pokračovať, to si vypočítam na bok. 250 má byť celý uhol a 180 už mám, čiže minus 180. Spočítam, koľko to bude. 70 stupňov. Čiže tento uhol bude merať 70 stupňov a ten si tam ešte nanesiem ďalej za tú polovicu kruhu. Čiže zase si to dám presne na bodku, na bod B, ten krížik, rameno vyrovnám na nulu a takto mi pôjde ten uhol, čiže počítam odtiaľto od nuly, vnútorná stupnica nie od 180, ale od nuly, 0, 10, 20, 30 a tak ďalej, 70, tu si dám značku na papier, 70. A tento bod je ten bod C, aby ten uhol ABC mal 250. Teraz to spojím, aby mi tam vzniklo to rameno uhla. Tak. A tento uhol je ABC, ktorý má 250 stupňov.